Ahojte, vítam vás u svojho dnešného videa a dnes sa pozrieme na Avon Katalóg 4 2020 a už ako z titulky je jasné, novinkou bude nový rúž, ktorý sa volá Matte Legend, vyzerá takto a ja som si samozrejme objednala všetky vzorky, aby som ich mohla vyskúšať, čo v podstate ja robím skoro pri každých rúžoch, že vlastne chcem vyskúšať všetky odtiene, teraz trošku svieti slniečko, vonku sú totiž to mraky, takže dúfam, že zase to nebude vadiť tomuto videu. No a vrátime sa k tomuto rúžu. Ja už ho dlhšie testujem a podľa mňa je úplne super. Aj dnes mám na perách odtieň Perfection, ktorý je podľa mňa úplne perfektný, pretože je krásny na denné nosenie, aj večer k nejakým výraznejším očiam. Myslím si, že bude super. A taktiež je to odtieň, ktorý si myslím, že veľa ženám pristane. Takže tak. No a čo by som vám povedala o týchto nových rúžoch, je to, že sú krásne síto pigmentované, naozaj každý jeden odtieň je krásne pigmentovaný. Ten rúž obsahuje v sebe aj podklad, ktorý zabráni tomu, aby ste nemali suché pery, čiže ich nejako aj takto hydratuje a taktiež má aj takýto diamantový tvar, čiže mal by sa aj veľmi dobre nanášať. Môžete si teda, ak nie ste si isté, objednať aj vzorku za 40 centov. Rúž v plnom balení stojí 4,99. Ja už som ich pre vás nafotila, takže myslím si, že do konca týždňa sa mi to podarí spracovať, tak potom vám to hodím ešte aj na blog a možno aj videjko, keď sa mi podarí. No a čo by som vám chcela ešte k tomu rúžu povedať v rýchlosti, je to, že včera som ho mala na perách na prechádzke. Boli sme asi 3-4 hodinky vonku, s tým, že medzi tým sme boli ešte asi hodinku na návšteve. A pila som tam kávu, vodu a potom ešte také rôzne pochutinky, slané, sladké. A keď som prišla domov, tak ten rúž bol ešte stále v krásnom reprezentatívnom stave. Čiže aj majú podľa mňa veľmi peknú výdrž. Už s jedlom nie som si až taká istá, či jedlo vydržia, ale také akože kávu, vodu, tak to áno a to si myslím, že je úplne super. A pre mňa je to úplne postačujúce. Tak, ak si zakúpite rúž a potom ešte aj niektoré produkty z uvedených strán, tak si môžete, až myslím po stranu 13, tak za 3,99 si môžete objednať ešte tento set troch výrobkov, kde nájdete mini vôňu Today a mini micelárnu vodu, čiže ideálne do kabelky a potom aj túto moju obľúbenú zlupovaciu masku s korejským uhlím. Tuto vám naozaj veľmi odporúčam, ja veľmi rada používam, čiže za 3,99 takýto set myslím si, že sa oplatí. Ak si zakúpite potom ktorékoľvek výrobky z katalógu, tak za 3,49 z linie Planet Spa Aromatherapy si môžete objednať buď spreje, takéto telové, alebo krémy na ruky. Sú tu vône levandule a harmančeka, eukalyptus a meta a bergamot a citrón, čo je podľa mňa úplne nádherná vôňa. Ja som si objednala sprej, ale určite keď budem robiť ešte objednávku, tak si objednám aj krém na ruky, pretože ja to úplne zbožňujem túto vôňu. Podľa mňa toto píše sa, že by to malo byť na energiu, ale pre mňa je to naozaj aj taká relaxačná, energická vôňa. Ja bergamot a citrón, podľa mňa je to úplne ideálna kombinácia, takže ja tento sprej úplne zbožňujem a naozaj ja musím povedať, že skoro každý deň, odkedy ho mám, sa s ním striekam, musím si dať aspoň buď niekde do priestoru, alebo na ruku, alebo na seba, pretože naozaj zbožňujem tú vôňu. Ďalej, čo by som vám chcela ukázať v katalógu, tak sú takéto produkty, tri taktiež za super cenu, za 70% zľavou, dnes mi to rozprávanie až tak nejde. Určite vám odporúčam tento sprej na vlasy s vyživujúcimi olejmi, Mesmerize Black za 7,99, čo si myslím, že je tiež super cena a za 8,99 toto sérum omladzujúce s olejmi z linie Enyu, tak to si myslím, že sa tiež úplne oplatí, že je na to fantastická cena. Tak, novinkou v tomto katalógu pre tie z vás, ktoré milujete vône Eau Duet, tak novinkou je to, že vlastne teraz si môžete objednať len tie polovičné akože vône. Pretože Eau Duet, kto to nepozná, tak je to vôňa, ktorá má na jednej aj na druhej strane ako keby flakónik a vy môžete používať jednu alebo druhú alebo ich vzájomne medzi sebou kombinovať. Ja som teda jednu dostala, Sensuel, ale nebudem ju otvárať, pretože mám tých vôni doma dosť, takže asi podarujem niekomu, kto má rád tieto vôni Eau Duet. 11,99 stojí tá náhradná náplň. Tak, no a novinkou v ďalších katalógoch, totiž to až v katalógu 6, budú ešte tieto také tri nové vône. A ja som si teda, sú to nejaké vône, ktoré by mali byť majstrovským dielom parfumérskeho remesla, kolekcia vôni Artistic Parfumiers,
A ja som si objednala tieto 1,5 ml vzorky, také aj vlastne s tým sprejom za 1 euro. Musím povedať, že sa mi veľmi páči. Je to úplne niečo iné, čo podľa mňa v Avone nie je. Sú to také vône, ktoré voňajú kvetinovo, tak jemne, nie je to nič také... také nejaké sofistikované, také veľmi zaujímavé. A osobne sa mi asi najviac páčila tá magnolia, tá zelená, ale určite viac vám o nich poviem, až keď to bude aktuálne, ale už teraz si vlastne môžete aj vy objednať ich vzorky. No a novinkou je ešte vôňa Surreal Utopia za 13,49, obsahuje černice, heliotrop a vanilku. Ja som tú vôňu tiež dostala, je to podľa mňa taká jemnejšia, dievčenskejšia vôňa, takže aj niečo. Také je teraz nové, ja ani túto si nebudem otvárať, lebo ako som spomínala, mám ich doma otvorených dosť. No a čo som si ja ešte objednala, novinku minulého katalógu, špirálu Euphoric za 5,49, cena je rovnaká ako v minulom katalógu, pretože radšej som si objednala do zásoby, pretože je to podľa mňa úžasná vôňa. Ak ste nevideli minulé video, tak podľa mňa je to najlepšia špirála, ktorú som doposiaľ vyskúšala vôbec. Na blogu mám aj článok, takže kľudne vám dám dole aj odkaz. Ďalej, čo som si objednala novinka, je dlhotrvácny korektor Power Stay za 4,79 a to je v podstate akoby korektor k tomuto make-upu. Ja tento make-up mám, používam ho a pozerám, že asi som si tu ten korektor zabudla dať, pretože som sa s ním líčila, ale teda objednala som si ten taký druhý najsvetlejší odtieň Neutral Fair, pretože myslím si, že teda som aj tak dosť bledá. Takže tak a zatiaľ som ho asi len dvakrát použila, no pozerám, že naozaj ho tu nemám, tak zatiaľ ešte nejaké unáhlené závery vám povedať neviem. Možno ešte by ma napadlo urobiť nejaký taký test na ten korektor aj make-up, tak kľudne mi napíšte, či by vás to zaujímalo. No, ďalej čo mi prišla novinka, to sú laky na nechty, také s kryštálikmi, ale prišiel mi dosť taký na mňa tmavý odtieň dress code, to je vlastne tento modrý. Takže ja ho asi tiež nikomu podarujem, pretože ja skôr nosím také rúžové, niečo to, ako toto mám na nechtoch. A toto je vlastne takýto odtieň, ktorý má v sebe také ako keby kryštáliky, čiže je to taký zdobiací lak na nechty. Takže na výber je tu ešte viacero odtieňov, mne skôr by asi sedel ten rúžový. No a cena je teraz 3,59 za jeden kus, a ak si zakúpite dva kusy, tak za 2,39 máte jeden. No, čo som si ja teraz objednala, je produkt, na ktorým som veľmi dlho váhala a už som sa rozhodla, že si ho objednám. A je to vyplňujúca starostlivosť proti vrázkam s 1,5% kyselinou hyaluronovou z linie Enu Clinical za 14,99. Musím vám povedať, že používam to pár dní a musím povedať, že som úplne nadšená. Normálne, že som úplne nadšená, vyzerá to úplne úžasne. Veľmi pekné balenie, je to vlastne, má to také, taký aplikátor, akože ten produkt samotný obsahuje tri veľkosti tej molekuly kyselinej hyaluronovej, tú najväčšiu, ktorá prechádza do tých vrchných vrstiev, strednú do tých hĺbších a najmenšie molekuly, ktoré do tých najhĺbších vrstiev pokožky prechádzajú, takže to je toľko k teórii a podľa mňa je to úplne super, ja to používam ráno aj večer, nanesím si to na tvár, vklepkám si to do tváre a potom použijem ešte klasický nočný krém s tým, že hneď cítim normálne trošku takú ako keby vypnutú pleť a podľa mňa aj to veľmi pekne vidno, že tá pleť je taká ako keby napapaná, taká veľmi príjemná, proste ja som z toho úplne nadšená a ľutujem, že som si to neobjednala už vtedy, myslím, že ešte pred Vianocami. To bola novinka, že som už vtedy nad tým rozmýšľala a za tú cenu 15 eur ja si myslím, že to úplne stojí za to. Tak, novinkou v tomto katalógu je ešte čistiaca pena na zmiešanú až masnú pleť z linie Nutra Effect za 3,99 je určená na všetky typy pleti. No a ak máte radi takéto peny, tak môžete sa na to pozrieť. Ďalej, čo som si ja v tomto katalógu objednala, a to asi Avon, ja neviem, či by vypočul moje myšlienky, v poslednom čase som rozmýšľala nad tým, že keď sa večer idem odličovať a tak, a tu mi stále niekde vlasy behajú, tak dosť ma to tak rozčuľovalo, tak som si objednala túto čelenku s pandou za 5,99.
Vyzerá to takto, je to také roztomilé, je to taká blbosť, možno určite nie každý to potrebuje, ale páči sa to aj Olivy, takže ja som nadšená. Naozaj, či už keď si dávam masku, alebo len sa doma odličujem, tak aspoň mi tie vlásky nezavádzajú. Tak. Ďalej, čo som si objednala, a to už môžete vidieť aj na mne, sú nové náušnice Emilia za 9,99. A mne osobne sa páčili kvôli tomu, že majú taký dosť netypický tvar, takže jedné mám aj dnes na ušiach, podľa mňa sú veľmi pekné. No a potom sú dvoje takéto s perličkami, také kratšie, dlhšie a také klasické kruhy. Mne sa to veľmi páči a už dlhšie som si chcela kúpiť nejaké náušnice také, lebo stále nosím tie isté, tak som si chcela kúpiť aj nejaké iné. Sú to aj prstenie, lenže pri týchto prstenoch nie je napísaná veľkosť. Ak niektorá z vás ste si ich objednali a viete, aká je to veľkosť, tak ľudia mi napíšte, pretože ja nosím 6 a v Amone teda, čo sú označené prstenie veľkosti 6, 8 a 10, osmičky už sú mi veľké, takže pre mňa je priateľná iba 6. Tak neviem, že či sú tie prstenie len jedna veľkosť, alebo každý ten prsteň, lebo v sade je ich až 5, či každý jeden je inej veľkosti. Tak kľudne, ak ste ich niektorá z vás objednali, budem veľmi rada, ak mi poradíte. No a ešte samozrejme sú to aj také stránky s outletom, kde ja som si objednala túto hydrogelovú hydratačnú pleťovú masku, pretože chcela som ju vyskúšať, už jednu takovú, myslím, že hydrogelovú som mala a bola taká veľmi zaujímavá z Avonu, tak objednala som si vo výpredaji ešte aj túto. No a ďalej, čo som si objednala v tomto katalógu, teda to som si neobjednala, ale to mi prišlo a je to zase nová línia Planet Spa z... Je to s kurkumou a kokosovým mliekom. Obsahuje to 3 produkty. Pleťovú masku, olej na telo, vlasy a do kúpeľa a upokojujúci telový krém. A mne prišiel vlastne ten olej. Ja to síce až tak často nepoužívam, takéto oleje, pretože... radšej si tam penu do kúpeľa ako olej, pretože viem, že mi to trošku tú vaňu zašpiní. Vonia to veľmi pekne, naozaj tak upokojujúco by som povedala, takže môžete sa pozrieť aj na tieto produkty. Ak máte záujem o nejaké kombinácie dvoch, tak v sete vás to vyjde aj lacnejšie. No a ďalšia novinka, ktorá mi prišla, je pena do kúpeľa z týchto za 2,79. Minule už som mala tú pivoniu a lotosový kvet a teraz mi prišla čierna orchidea a maliny. A musím povedať, že toto je taktiež veľmi dobrý produkt, pretože má to krásne balenie, je to vhodné aj na darovanie. Je to pekná malinová vôňa, ja malinovú vôňu v kozmetike, v takýchto produktoch v starostlivosti o telo mám veľmi rada, takže toto určite využijem. No a asi už len posledný produkt, ktorý som si objednala, sú krémy na ruky. A to konkrétne ja som si objednala tieto s jazmínom a vitamínom E, pretože ešte sú v 100 ml balení, ostatné sú 75 za €39 a ja mám pocit, že keď mám ten 75 ml krém, takže to veľmi rýchlo spotrebovávam, tak rovno som si objednala dve tieto 100 ml balenia. No a čo som si ja už objednala, to by malo byť všetko, ale chcela som vám ešte ukázať, že na tých posledných stránkach máte ešte za 7,99 takéto výhodné sety s vôňami Pur Blanca, takže je ich tu na výber, sú tu až 4, takže určite každá si vyberie. No a na konci ešte za 99 centov takýto balzam. No a mám tu ešte posledné produkty z motivácií, takže... Ja som získala túto motiváciu, čiže je to ten odličovač taký dvojfázový dlhotrvácneho make-upu a potom je tu špirála Spectra Lash maskara. No a ešte potom bola taká motivácia na až od začiatku roka a to som získala vlastne takýto peračník a k tomu sú ešte aj cerusky. Boli 3, ale ja už som jednu darovala, ktoré sú vlastne, neviem, či to takto uvidíte, zo Swarovského kamienkami, je tu ešte síce aj napísané Avon, taký veľmi milý darček a takýto obal určite, či už na pera, alebo aj na kozmetiku, určite využijem. No, ku katalógu je ešte aj takýto vypredajový letáčik, takže sa môžete na to pozrieť. No a to by malo byť všetko. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Určite mi napíšte, či ste vyskúšali nové rúže a ako sa páčia vám. Určite si pozrite aj môj blog liveismystyle.blogspot.sk. Určite do konca týždňa tam pridám tie jednotlivé odtiene týchto rúžov. No a na Instagrame som Petra Potržník, Life is my style. No a budem veľmi rada, ak sa uvidíme aj ďalšieho videa. Ahojte!